tomto dieli sa budeme rozprávať s majiteľom spoločnosti vykupenie.sk s doktorom Vladimírom Pijačekom, s ktorým sa porozprávame o tom, ako vznikla táto spoločnosť, koľko je na trhu, aké má benefity oproti inej konkurencii a na záver si povieme aj zaujímavosti, s ktorými sa stretol pri výkupe nehnuteľnosti. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Tak poďme si hneď na úvod povedať, aby ľudia vedeli, čomu sa venuje vykupenie.sk a ako vznikol nápad založiť si túto spoločnosť. Ten nápad vznikol veľmi dávno. Patríme medzi najstaršie spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výkupom nehnuteľnosti. Na trhu sme 15 rokov s tým, že ja pôsobím v realitnom biznise 28 rokov a začal som v zahraničí, potom som sa vrátil. Otvoril som si realitnú kanceláriu a vlastne, keď prišla kríza, tak som otvoril dražobnú spoločnosť a dražil som nehnuteľnosti pre banky. A vlastne tam som videl, že mnoho ľudí prichádza o nehnuteľnosti kvôli nesplácaným hypotekárnym úverom a jednoducho, keď som videl, ako ľudia prichádzajú o nehnuteľnosti, nebol to pekný pohľad, nerobilo mi to dobre, tak som si povedal, že otvorím si túto spoločnosť Vykupenie.sk a prejdem na druhý breh, ako sa povie, a začnem pomáhať tým ľuďom, ktorí sa dostali do finančných problémov, nesplácaných úverov, do dlhovej pasce, alebo pre dedičov, ktorí jednoducho nechcú riešiť rekonštrukciu bytu, nechcú riešiť vypratávanie bytu a chcú hneď peniaze za svoju nehnuteľnosť. Mňa osobne zaujíma a verím tomu, že aj divákov, že ako ste spomínali, že viete poskytnúť peniaze do 48 hodín, tak viete mi nejak detailnejšie opísať tento proces, aby si aj diváci vedeli predstaviť, že ako viete zabezpečiť tie prostriedky do 48 hodín? Áno. Vlastne fungujeme pre ľudí, prioritne pre ľudí, ktorí potrebujú peniaze ihneď. To znamená, že oslovia našu spoločnosť Vykupenie.sk buď telefonicky alebo mailom. A my ich kontaktujeme buď spätne, alebo teda telefonicky máme operátorku, ktorá zistí, o akú nehnuteľnosť sa jedná. Nakoľko sme firma pôsobiaca v Bratislavskom kraji a Trnavskom kraji, tak sa výlučne špecializujeme na výkup nehnuteľností v Bratislave a v Trnave a v okolí. Čiže aj Senec, Malacky a tak do 50 km od Bratislavy. Ako náhle nám klient zatelefonuje, povie nám, o akú nehnuteľnosť sa jedná, aký problém má. Veľa ľudí má exekúciu, dražbu alebo rodinné problémy, potrebuje vyplatiť manžela alebo dali zálohu na nejakú inú nehnuteľnosť, čiže preto nás oslovujú, lebo potrebujú rýchle peniaze. My si telefonicky zistíme všetky informácie, ktoré nás zaujímajú alebo mailom a zhodnotíme, koľko má táto nehnuteľnosť pre nás reálnu trhovú cenu. Dávame samozrejme o niečo nižšiu cenu, ako je trhová, lebo my to naspäť umiestňujeme na realitný trh. A z toho rozdielu samozrejme musíme mať nejaký zisk. A jednoducho, keď už sa dohodne obliadka a ideme na obliadku tej nehnuteľnosti, to už je prakticky na 90% dohodnutý obchod. Prídeme na obliadku nehnuteľnosti, príde tam klient, príde tam vlastník nehnuteľnosti alebo dedič a povieme mu, akú sumu by sme mu vedeli poskytnúť za túto nehnuteľnosť. Ako náhle povie, že teda súhlasí, prípadne keď má nejaké exekúcie, keď má alebo správcu nemá zaplateného, tak ideme rovno k notárovi a prakticky hneď sa robí kúpna zmluva. A s tým, že keď sú nejaké podložnosti alebo potrebuje nejakú preddavkovú platbu, klient môže byť v problémoch finančných, potrebuje okamžite riešiť nejakú situáciu, tak do určitej sumy, radovo to je do 15 000 eur, vieme dať okamžitú hotovosť a ostatné peniaze prevádzame rovno z nášho účtu na účet notára do notárskej úschovy. A do tých 48 hodín je reálne podpisovať kúpnu zmluvu s tým, že peniaze sú u notára. Podávame zrýchlený vklad, teraz je už to 300 eurový kolok, s tým, že do pár dní je na katastri prepísaná nehnuteľnosť a peniaze idú klientovi, poprípade exekútorom alebo dražobnej spoločnosti alebo proste veriteľom. A tu mi rovno vystáva aj otázka, čo určite tiež zaujíma všetkých. Kto hradí všetky tieto poplatky, ktoré hovoríte? Dobrá otázka. Všetky poplatky hradíme my, aj keď išli všetky notárske poplatky, kolky, prevody a tak ďalej, išlo všetko hore. Radovo to môže byť aj v tisícoch eur, ak sa jedná o viacerých vkladov, keď sa vypláca viacero, je to potrebné robiť na niekoľko krokov.
tak samozrejme platíme to my. My klientovi povieme sumu, ktorá mu zostane a všetky poplatky, čo sa týka aj notárskych poplatkov, aj kúpnej zmluvy, aj podpisov a všetko hradíme my. Čiže klient sa dozvie sumu a tá suma proste je nemenná. A čo v prípade, ak sa stretnete s klientom, ale nedohodnete sa na predaji, na výkupe? Nič sa nedieje, také prípady bývajú úplne bežné. Vykupujeme tak 1 z 10 ponúk, poviem otvorene. Ľudia majú častokrát aj mylné predstavy, že napríklad realitná kancelária im predáva nehnuteľnosť pol roka, 3/4 roka, nevie im to predať a volajú nám, že či to nechceme kúpiť. Samozrejme chceme, ale musíme si určiť nejaké podmienky, ktoré sú pre nás výhodné. Takže nič sa nedeje, ohodnotíme nehnuteľnosť, ale ako hovorím, keď už ideme na obliadku, tak už väčšinou sme tak na 90% dohodnutí. Ale v tom prípade, ak aj teda idete na obliadku a nedohodnete sa, tak beriete si nejaký poplatok alebo nejakú odmenu? Nie, to je normálne v podnikateľskej branži, že proste náš čas proste si určite nebudeme účtovať za nič. Prečo práve názov vykupenie.sk? Má to nejaký hlbší význam? Nemá to hlbší význam. Chceli sme sa odlišiť tým, že nie je to predaj nehnuteľnosti, ako robí každá realitná kancelária, my sme výkup. Čiže je to rozdiel predať alebo vykúpiť nehnuteľnosť. A samozrejme, keď sa na to tak pozeráme, tak je to aj vykúpenie z určitých problémov, vykúpenie z nejakých finančných problémov a tak ďalej. Takže je to len slovo výkup ako výkup nehnuteľnosti. Nie je za tým nič náboženské alebo niečo podobné. Ďakujem. A viete mi aj povedať, že koľko spoločností sa zaoberá výkupom nehnuteľnosti? Neviem to úplne presne, aj keď každý by mal mať zmapovanú svoju konkurenciu. Je to tak, že my sme začali ako prví, alebo minimálne medzi úplne prvými firmami, ktoré takúto činnosť začali poskytovať ľuďom. Ja som to začal poskytovať preto, lebo som videl, že ľudia sa dostávajú pri dražbách do naozaj nepríjemných životných situácií, z ktorých častokrát nevedia sami sa dostať. A vedel som, že je možné takýmto ľuďom pomôcť, ktorí sa dostali do dobrovoľnej dražby alebo do exekučnej dražby, alebo ich naháňa nejaký veriteľ. A prečo si myslíte, že práve vaša spoločnosť je tá, ktorú by mali ľudia osloviť? Tak, v prvom rade si treba vždy skontrolovať aj na internete recenzie klientov. Aj keď je pravdou, že mnoho našich klientov sa nechce pochváliť tým, že sa dostali do nejakých finančných problémov a sme im pomohli, nechcú byť na internete, preto nás aj oslovujú, lebo chcú mať diskrétny výkup nehnuteľnosti. Sme najdlhšie na trhu. Ja robím 28 rokov nehnuteľnosti. Máme profesionálne zručnosti a hlavne, čo by som povedal, pristupujeme ku klientom veľmi individuálne. To znamená, že nie sme nejaká nadnárodná veľká firma, ktorá vám dá neskúseného makléra. U nás pracujú naozaj všetko profesionáli s dlhoročnou praxou. Robíme len cez notára a len cez advokáta. To znamená, že všetky zmluvy sú cez notára overované a hlavne všetky peniaze idú cez notárskú úschovu. Čiže klient je absolútne v bezpečí pri výkupe. A poviete nám, že pre koho je vaša služba určená? Že kedy, v akých prípadoch vás už teda treba osloviť? Naša služba výkup nehnuteľností do 48 hodín je určená prevažne pre ľudí, teda ako som spomínal, z Bratislavského a Trnavského kraja, nakoľko pôsobíme len v týchto oblastiach. Ďalej by som povedal, je to pre ľudí, ktorí potrebujú okamžitú finančnú hotovosť, alebo teda potrebujú okamžite predať svoju nehnuteľnosť. A ja osobne sa špecializujem na dedičské konania. To znamená, že dňom smrti sa vlastne stávajú dedičia tí jeho pozostalí a my vieme takúto nehnuteľnosť vykúpiť ešte pred ukončením samotného dedičského konania. Čiže vieme dať okamžite preddávkovú platbu. Výhodou je, že my vykupujeme byty aj v dezolátnych stavoch, v zlých stavoch, po neplatičoch, poviem aj po mŕtvolách, alebo teda po zosnulých. A s tým aj veľmi znečistené byty. Čiže to je aj pre ľudí, ktorí nechcú rekonštruovať ten svoj byt. Chcú ho predať. My sa nepozeráme na byt, či v ňom smrdí, alebo či je tam pekné steny. My to pozeráme vyslovene ako na nehnuteľnosť, ktorá proste je lokalita, metre štvorcové a tak ďalej. Čiže my ponúkneme aj veľmi serióznu, slušnú cenu výkupnú. A môžete mi povedať aj z praxe, že to sú najviac vaši klienti? No ako hovorím, naši klienti sú napríklad dediči teda, potom sú tam ľudia, ktorí potrebujú okamžite poriešiť svoju finančnú situáciu a predať nehnuteľnosť, ľudia, ktorí sa dostali do exekúcie, do dražby, alebo im hrozí takýto výkon záložného práva.
ľudia, ktorí sa napríklad aj rozvádzajú, potrebujú si poriešiť majetkové situácie, majetok vysporiadať, alebo sú to ľudia, ktorí dali nejakú zálohu a realitná kancelária im nacenila ich nehnuteľnosť na nereálnu cenu. 6 mesiacov, 9 mesiacov, 12 mesiacov im realitná kancelária predáva ich nehnuteľnosť, ale oni už majú naozaj problém s tým, že by mohli dôjsť o tú zálohu. Tak oslovujú nás, nakoľko my to vieme samozrejme vykúpiť. A tu mi vystáva akurát presne aj otázka, keď ste spomenuli realitné kancelárie, že aký je predaj nehnuteľností cez realitnú kanceláriu a predaj nehnuteľností cez vykúpenie.sk? Predaj cez realitnú kanceláriu je absolútne odlišný oproti nám, nakoľko realitná kancelária vám nič nezaručuje, len vás zaväzuje zaplatiť províziu realitnej kancelárii. Hej. Ani jedna realitná kancelária, ktorá podpíše s vami nejakú zmluvu o sprostredkovaní predaja, vám negarantuje ten predaj, ale vám garantuje to, že si od vás vypýta províziu. Kdežto u nás je to tak, že my žiadnu províziu nepotrebujeme, my rovno posielame peniaze do notárskej úschovy alebo vyplácame vašich veriteľov, teda klientov, veriteľov, a jednoducho ten proces je veľmi rýchly. Takže ako by som to zhrnul, realitná kancelária nič negarantuje, len zaväzuje toho klienta, kdežto my okamžite ponúkame kúpnu cenu, je to úplne odlišný prístup ku klientovi. A poviete nám ešte raz, že presne na akú oblasť sa špecifikujete? Je to len Bratislava a Trnava, ako ste spomínali? Bratislavský kraj, Pomalacký, Posenec alebo Trnavský kraj. Áno, to je Trnava. Takže nerobíme nehnuteľnosti na východe, na strednom Slovensku a tak ďalej. A boli ste aj v zahraničí? Vykupujete nehnuteľnosti aj v zahraničí? Ja som pôsobil v zahraničí. Ja som pôsobil niekoľko rokov v zahraničí v realitnom biznise a poviem, stalo sa nám, že sme vykupovali vo Viedni a v Prahe. Takže tieto mesta, takéto väčšie mesta sme pripravení vykúpiť, aj keď je tam iná legislatíva, ale máme advokátov aj v týchto krajinách. Ale sústreďujeme sa na Bratislavu. Áno, čiže primárne bratislavský a... Áno, ale stalo sa, že klienti prišli, dediči zrovna z Viedne a zdedili nejakú nehnuteľnosť, ktorú sme vykúpili, ale tak sme si ju aj nechali. A na záver mám takú zaujímavú otázku, čo bude, myslím, že úplne všetkých zaujímať. Môžete nám spomenúť aj nejaké zaujímavosti, s ktorými ste sa stretli pri vykúpení nehnuteľností? Tých je strašne veľa, to je na napísanie jednej knihy, poviem otvorene, ale tak asi sa nestáva často maklérom, že sa dozvracajú na obliadke. Našim sa to stáva bežne. Nemal by som hovoriť o klientoch, tak skúsim len také naozaj pikošky, skúsim nejaké výstely povedať. A to je napríklad, že sme kupovali dom, kde bola v rezidenčnej lokalite v Bratislave veľká vila, ktorú zdedila jedna pani a chovala mačky a rôzne zvieratá. Záchod si urobila v strede obývačky a bola to taká typická zberačka. Takže vlastne keď sme dom vykúpili, tak nejakých 12 kontajnerov odišlo a Ukrajinci to museli vynášať, ktorí boli stále teda zvracali a bolo im zle z toho. Bol tam zabudovaný ešte autobus, mimochodom toho všetkého. Potom sme mali nehnuteľnosti, kde žilo 7 mačiek, 4 roky zavreté v byte so mŕtvými zajacmi. Po celých stenách boli výkaly. Takže vlastne aj pomáhame tým ľuďom. My pomáhame aj takým, by som povedal, spoluobčanom, ktorí žijú v tej bytovke a častokrát si aj nevedia pomôcť s tým spolubývajúcim, ktorý tam vystraja kadečo. No a keď my to vykúpime, takú nehnuteľnosť, tak sú potom veľmi radi a nám ďakujú. Veľmi veľakrát sme sa s tým stretli, že naozaj nám ďakujú, lebo zbavujeme vlastne, máme aj byty, kde bol zosnulý niekoľko dní alebo týždňov, čiže máme toho naozaj veľmi veľa. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.